5 rokov dozadu na náš tréning prišiel veľmi zaujímavý mladý chalan. Matej. Na tom tréningu my ľudí učíme, aby v živote dávali viacej, aby dávali 100%. No Mateja sme učili, aby z jeho 300% dával 100%. O rok na to prišiel nadšený a začal nám rozprávať, že viete čo, ja mám frajerku. Teda myslím, že ju mám. A hneď sme sa začali pýtať, kto to je a kde ju môžeme vidieť, ako si ju zbalil. A on, že to nie je ja, to ona zbalila mňa. Ako prvú otázku po tomto sme mali, kedy ju môžeme vidieť a spoznať. A Matej nám hneď dal riešenie. Ako organizátor jednej konferencie povedal, ona tam bude so mnou, príďte na konferenciu, môžete urobiť prednášku, spojíme dve veci príjemné s užitočným a tam ju spoznáte. My sme super, ideme, kde to je? V Košiciach. Tak sme išli do Košíc a Maťko už nás pripravoval, že zorganizoval som to tak, že bude sedieť na vašej prednáške v prvom rade a je blondína. Tak my sme prišli do tej miestnosti a v prvom rade sedela blondína. A hneď vedľa nej ďalšie dve blondíny. Čiže my sme celú prednášku rozmýšľali, že ktorá z tých troch to je. A potom sme skutočne spoznali Majku. A my sme intuitívne vedeli, že táto svadba tu bude veľmi blízko, lebo väčšina z nás si ju do telefónov uložila ako Majka Obetová. Hot sand on toes, cold sand and sleeping bags. I come to know that memories were the best things you ever had. The summer shorn, beat down on bonehead back, so far from home where the ocean stood, down dust and pine bone tracks. We slept like dogs down by the fireside, awoke to the fog were all around us, the boom of summertime. Yeah. We stood steady as the stars in the woods, so happy-hearted in the warmth rang true inside these bones. As the old pine fell, we sang. Just to bless the moon. Čau, láska! Ja som bola taká úplne, sa nemôžem na teba, práce moja. Neviem, či sa neotočí. A čo sa teraz tváriš, ak to plánujeme všetko. Ale pozri sa, oholila som sa, jak si chcela aj fuzíky, pozri. Nie, ani jeden. Nie, aj nohy som, nie, nohy som delal. Nie. Vieš, takisto my sme lepšie, tak došla. Myslíš, že lepšiu zoženieš dneska? Tak asi tak to risky nebude. Ja som to riskla pred 4,5 roky. Heart beats fast, colors and promises. How to be brave, how can I love when I'm afraid to fall, but watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away.
for 1,000 more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. Dámy a páni, milí svadobní hostia, dovolte mi prosím, aby som sa poklonil pre touto krásnou, nádhernou dvojicou a zaprial im zo srdca more šťastia, zdravia, šťastia, deti ako smeti. To už necháme na Maťka, hovoril, že sa zhostí tejto úlohy. A hlavne hromadu lásky na najbližších, no minimálne 150 rokov. A vaše zdravie. Ja som si spomenula na prvý deň, keď Mária napísala: stretla som ho. Koho? Jeho! A to J bolo veľkým písmenom. A sranda, že sme tu, kde sme, a ona sa fakt za ňoho vydáva. To je šialené. Maťo je jeden z mála ľudí, ktorý vie našu Máriu rozosmiať. A to je niečo, čo si treba vážiť, pretože keď raz budú mať deti, tie deti odrastú, odídu z domu, zostanú iba oni dvaja, nikto iný. A keď im ten smiech medzi nimi vydrží, tá kompatibilita v tom, že si rozumejú, vedia sa rozosmiať, aj keď sa pohádajú, aj tak to skončí úsmevom. Prosím vás, nech sa bude diať čokoľvek, smejte sa. Smejte sa a my sa budeme smieť s vami. When you're happy like a fool, let it take you over. When everything is out, you gotta take it in. Oh, this has gotta be the good life. This has gotta be the good life. This could really be good life, good life. I say, oh, got this feeling that you can't fight. The city is on fire tonight. This could really be good life, a good, good life. There might be something that I miss. Hopelessly, I feel like the window closes so quick. Hopelessly, I'm taking a mental picture of you now. 'Cause hopelessly, the hopeless we have so much to feel good about. Oh, this has gotta be the good life. This has gotta be the good life. This could really be a good life, good life. I say, oh, there's to complain about.
si v pohode na pláži aj na vode v Malackách. Nachádzame sa na svadbe roka, takzvané hashtag Opätkovci. Show me love, sweet it over, and I'm falling at your feet. After 30 years of service and months of it on me. Show me love. Najlepší bol Maťo, lebo tancoval v strede parketu. Ako jediný muž, všetci ťa hľadali, Mária. A Maťo si tancoval na parkete. A DJ, že Maťo, chýba ti nevesta. A on, aha, a tancoval ďalej. Na saláme. No a ešte, čo by som vám povedala? Dobre je. Dobrá svadba. Teším sa na ďalšiu. Opätkovci, strašne sa teším, že tu som dnes s vami. Nepočujem vlastného slova, ale na tom nezáleží. A veľmi sa teším, že môžem dnes stráviť s vami tento deň. Máte nádhernú svadbu, úžasnú hudbu. Bavím sa a to sme iba začali. A vy ste iba začali spoločný život a ja vám želám to, čo vám želal Mažo. Aby ste mali veľa krásnych chvíľ a veľa krásnych spoločných cieľov. Ahojte! Hashtag. Opätkovci. Je nám tu s vami veľmi dobré, svadba je perfektná, ale my sa za chvíľu budeme musieť trošku vzdialiť, Lebo ideme na Kubu. A keby ste nevedeli, vy idete s nami. Áno! Natáča to? Už to natáča? Okay. Už to natáča? Hej. Dobre. Opätikovci, máme vás veľmi radi. Máme vás veľmi radi, vy viete a ďakujeme vám krásne za to všetko, čo ste pre nás zrobili. Aj Maťko, aj Mária. Ďakujeme za vieru, ďakujeme za všetky WhatsAppové správy. Áno, a že ste to s nami prežívali a my s vami chceme prežívať tie vaše krásne veci a tie vaše krásne chvíle. A sme absolútne presvedčení, že budete mať krásne veci a krásne chvíle, lebo tak ako vy viete komunikovať úprimne a napriamo a na rovinu, je mega. Čaute opätkovci, je tu úplne super zábava a do spoločného života vám želáme veľa šťastia, detí, sexu, zdravia, aby ste sa občas aj tak povadili, aby ste potom mali sladké udobrovanie. Ideš. Váška strašne veľa rozpráva, takže buďte šťastní, ľúbte sa, milujte sa, množte sa a my sa budeme len s vami veľa tešiť. Áno, súhlasím. Ďakujeme vám veľmi pekne za pozornosť a pozdravujeme vás. Čaute!